V tomto videu si povieme dva krátke a jednoduché príbehy. Vitajte! Príbehy poviem dvakrát, a to prvýkrát bez tituliek a druhýkrát s titulkami, aké môžete vidieť práve teraz. Na konci každého príbehu si odpovieme na pár jednoduchých otázok. Otázky slúžia na to, aby sme dané vety počuli viackrát, čo vám pomôže s naučením sa nových slov a vied. Nejde teda o žiaden test. Po skončení videa určite pozrite dole do popisu, kde nájdete aj celý text v PDF formáte a ďalšie materiály a informácie, ktoré vám pomôžu s učením sa slovenčiny. Aby ste dosiahli z videa maximum, odporúčam pozrieť ho znovu, napríklad zajtra. Tak, a teraz už poďme na to. Dnes ráno som sa zobudil skoro. Mal som chuť na čerstvý chlieb. Vzal som si peňaženku a vyšiel som z domu. Na ulici bolo veľa ľudí. Všetci sa ponáhľali do práce. Prišiel som do malej pekárne na rohu. Vôňa čerstvého pečiva bola úžasná. Kúpil som si chlieb a 2 rožky. Keď som vyšiel von, usmieval som sa, lebo raňajky boli pripravené. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Dnes ráno som sa zobudil skoro. Mal som chuť na čerstvý chlieb. Vzal som si peňaženku a vyšiel som z domu. Na ulici bolo veľa ľudí. Všetci sa ponáhľali do práce. Prišiel som do malej pekárne na rohu. Vôňa čerstvého pečiva bola úžasná. Kúpil som si chlieb a 2 rožky. Keď som vyšiel von, usmieval som sa, lebo raňajky boli pripravené. Teraz je čas na kontrolné otázky. Dnes ráno som sa zobudil skoro. Zobudil som sa dnes ráno neskoro? Nie, dnes ráno som sa zobudil skoro. Mal som chuť na čerstvý chlieb. Mal som chuť na ovocie? Nie, mal som chuť na čerstvý chlieb. Vzal som si peňaženku a vyšiel som z domu. Zostal som doma? Nie, vzal som si peňaženku a vyšiel som z domu. Na ulici bolo veľa ľudí. Všetci sa ponáhľali do práce. Na ulici nebol nikto? Nie, na ulici bolo veľa ľudí. Prišiel som do malej pekárne na rohu. Prišiel som do supermarketu? Nie, prišiel som do malej pekárne na rohu. Vôňa čerstvého pečiva bola úžasná. Aká bola vôňa čerstvého pečiva? Bola úžasná. Kúpil som si chlieb a 2 rožky. Kúpil som bagetu? Nie, kúpil som chlieb a 2 rožky. Keď som vyšiel von, usmieval som sa, lebo raňajky boli pripravené. Keď som vyšiel von, plakal som? Nie, usmieval som sa. Predtým, ako vám poviem druhý príbeh, by som iba rád pripomenul tým, ktorí ešte nepozerali, aby ste pozreli po tomto videu web stránku Comprehensible Slovak, kde nájdete ďalšie informácie a materiály k učeniu sa slovenčiny. Teraz už aj vo verzii po rusky.
Ďakujem a teraz pokračujeme. Teraz si povieme druhý príbeh. Dnes je sobota a vonku krásne svieti slnko. Anna sa rozhodne ísť na piknik do parku. Pripraví si deku, fľašu vody a malý kôš s jedlom. Do košíka dá jablká, syr a chlieb. V parku si nájde tiché miesto pod stromom. Sadne si, otvorí knihu a začína čítať. Po chvíli príde jej kamarát Peter a donesie koláč. Spolu sa rozprávajú, jedia a užívajú si pekný deň. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Dnes je sobota a vonku krásne svieti slnko. Anna sa rozhodne ísť na piknik do parku. Pripraví si deku, fľašu vody a malý kôš s jedlom. Do košíka dá jablká, syr a chlieb. V parku si nájde tiché miesto pod stromom. Sadne si, otvorí knihu a začína čítať. Po chvíli príde jej kamarát Peter a donesie koláč. Spolu sa rozprávajú, jedia a užívajú si pekný deň. Teraz je čas na kontrolné otázky. Dnes je sobota a vonku krásne svieti slnko. Je dnes pondelok? Nie, dnes je sobota. Anna sa rozhodne ísť na piknik do parku. Anna sa rozhodne ísť do obchodného centra? Nie, Anna sa rozhodne ísť na piknik do parku. Pripraví si deku, fľašu vody a malý kôš s jedlom. Pripraví si Anna deku? Áno, Anna si pripraví deku, fľašu vody a malý kôš s jedlom. Do košíka dá jablká, syr a chlieb. Dá do košíka ananás? Nie, do košíka dá jablká, syr a chlieb. V parku si nájde tiché miesto pod stromom. Nájde si v parku hlučné miesto? Nie, v parku si nájde tiché miesto pod stromom. Sadne si, otvorí knihu a začína čítať. Začína Anna kresliť? Nie, Anna začína čítať. Po chvíli príde jej kamarát Peter a donesie koláč. Príde po chvíli jej kamarátka Majka? Nie, po chvíli príde jej kamarát Peter. Spolu sa rozprávajú, jedia a užívajú si pekný deň. Tancujú spolu? Nie, rozprávajú sa, jedia a užívajú si pekný deň. A to boli dnešné dva príbehy. Dúfam, že sa vám páčili a že ste sa naučili niečo nové. Dajte mi prosím vedieť v komentári, ktorý príbeh bol lepší. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odoberajte kanál. V popise videa nájdete text príbehu v PDF a ďalšie materiály na učenie. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.